Nikdy nepochybujte o tom, že skupinka aktívne mysliacich ľudí môže zmeniť svet. V skutočnosti sú jediní, ktorí to kedy dokázali. Tento citát americkej antropologičky Margaret Mead je pre komunitné nadácie výzvou. Ich koncept je postavený predovšetkým na podpore aktívnych obyvateľov komunít, ktorí svojou energiou, líderskými schopnosťami a víziou vedia ovplyvňovať a získavať ľudí pre zlepšenie života v svojich komunitách priamo z dola. Za ostatné dve desaťročia sa počet komunitných nadácií po celom svete rýchlo rozšíril a už dávnejšie presiahol tisícku. Svoje miesto medzi nimi zastáva aj komunitná nadácia Bardiev, ktorá sa dožíva 20. výročia od svojho založenia. Začiatky neboli ľahké, ale vyznačovali sa entuziazmom väčšiny jej správnej rady i odhodlaním správcu nadácie priniesť do Bardiova celosvetový koncept občianskej participácie pri budovaní otvorenej demokratickej spoločnosti. Zúril mečiarizmus a asi piati pomerne ešte mladí ľudia sme sa usilovali vtedy o zapojenie sa do verejného diania v rodiacej sa demokracii. No a po tej stranickej línii, pokiaľ ste neboli v tej preferovanej strane, tak to bolo veľmi ťažké vtedy. Rozmýšľali sme radšej o inej alternatíve, a to radšej cez občiansky aktivizmus. Bol to začiatok tisícročia a jednoducho, keďže komunitnú nadáciu zriadilo mesto Bardejov, nebolo vôbec jednoduché vtedy vysvetliť mnohým, že ako funguje taký tretí sektor, čo to je občianske združenie, aká je úloha komunitnej nadácie. Ale napriek tomu sa nám podarilo vlastne presvedčiť aj establishment mesta, že táto komunitná nadácia vznikla. Na tejto ceste ju v jej začiatkoch sprevádzala skúsená a vždy nápomocná správkyňa komunitnej nadácie Prešov. My sme vtedy už niekoľko rokov pracovali na tom, spoločne s kolegami z Banskej Bystrice a z Pezinka, aby tých komunitných nadácií bolo na Slovensku viac, keďže sa zdalo, že je to veľmi úspešný a taký sľubný koncept občianskej angažovanosti. S akou ponukou som prišla, to boli hlavne služby pomoci rozbehu, teda konzultačné, ako oslovovať ľudí, ako si nájsť prvých darcov, ako aj posudzovať prvé projekty alebo nápady aktívnych Bardejovčanov. Koncept komunitných nadácií uskutočňuje nadácia v dvoch základných rovinách, grantovej a negrantovej. Tej prvej udeľuje v 7 grantových programoch finančné prostriedky na realizáciu projektov aktívnych občanov, ktorými chcú skvalitniť život v svojej komunite. Negrantovej sa usiluje odkrývať potenciál mesta i okolia, rozvíjať lokálne darcovstvo a dobročinnosť, spájať ľudí, zvyšovať ich zručnosti a vedomosti, ktoré by využili v prospech komunity a spoločnosti. Pre tieto aktivity a dosiahnuté výsledky sa stala relevantným aktérom v rozvoji občianskej spoločnosti i posilňovaní miestnej demokracie. Za 20 rokov svojho pôsobenia pomohla ku kvalitnejšiemu a atraktívnejšiemu životu v Bardejove a okolí podporením 642 projektov aktívnych občanov, škôl a neziskových organizácií v celkovej sume grantov 304 406 eur. Tento pozoruhodný výsledok mohla nadácia dosiahnuť predovšetkým vďaka jej darcom a podporovateľom, ktorí porozumeli misii komunitnej nadácie a stali sa tak spolutvorcami kvalitnejšieho a atraktívnejšieho života v meste. Ja si myslím, že ľudia, ktorí v živote sú úspešní alebo mali možnosť sa presadiť, ich povinnosťou je splácať ten svoj dlh, aby posunuli nejaké svoje vedomosti, skúsenosti, aj finančné prostriedky tým, ktorí majú snahu byť v živote úspešní a urobiť niečo dobré.
Aj keď komunitná nadácia nedisponuje mocou ani väčšími financiami, dokázala v spolupráci s aktívnymi občanmi výrazne skrášliť tvár mesta. Aktivizáciou obyvateľov Bardejova v svojom najväčšom programe Čistý Bardejov, aby poukázali na objekty a priestranstvá, ktoré narúšajú celkový vzhľad mesta, sa v tejto reštrikčnej súťaži po získaní ocenenia Podliak mesta rozhodlo zrekonštruovať svoje nehnuteľnosti 6 majiteľov. Desiatka občianskych združení v okrese bola založená s odbornou pomocou komunitnej nadácie. Je to transparentné, je to prehľadné. Každý rok proste je tam brožúrka, kde každý sa dozvie, kde dal veci, jak to skončilo, o čom to je, kam idú peniaze, o čom ľudia ešte môžu snívať, ale aj o tých čiernych skladkách a opačných veciach, nielen o krásnych veciach. Takže je to také veľmi globálne v rámci mesta a fandím im. Aj keď my už fungujeme 20 rokov pomaly, ale naše začiatky sú úzko späté s komunitnou nadáciou, respektíve prvé granty, prvé projekty sme sa učili vďaka komunitnej nadácii, čiže si myslím, že bez komunitky by sme asi neboli tam, kde sme teraz. A komunitná nadácia Bardejovská sa výrazne pričinila o to, že vlastne náš tím je posunutý profesionálne úplne inde a že naše celé vlastne fungovanie bolo hlavne v začiatkoch za výraznej pomoci komunitnej nadácie. Bez nej by to možno nebolo tak, jak to je teraz. Vďaka komunitnej nadácii sa začala naša práca v prospech mesta a stali sme sa súčasťou občianskej spoločnosti. Občianska spoločnosť je to, čo naše mesto mimoriadne potrebuje, pretože mesto je krásne, ale nie vždy obyvateľné a žiteľné. A to práve spĺňajú aj občianske združenia, ktoré komunitná nadácia cieľene a cieľavedome dlhé roky podporuje. A to nie len finančne, ale predovšetkým aj po odbornej stránke metodickej usmerňovaní. Musím povedať, že tá spolupráca je veľmi prospešná a keď vidím, že ako komunitná nadácia pomáha rôznym aktivitám a hlavne mladým ľuďom pri ich nových projektoch a niekedy oni nemajú možnosť sa ukázať, lebo nemajú na to financie a práve tá komunitná nadácia je ako takou spruhou pre nich. Možno nie sú to veľké sumy, ale určite pomôžu. Práve osobitná pozornosť komunitnej nadácii sa dostáva mladým. Cieľom inovatívneho grantového programu Mladí filantropi je porozumieť dobročinnosti a rozvíjať ju medzi mladými ľuďmi, viesť ich k aktívnemu záujmu o riešenie potrieb komunity, podporiť talent a zaujímavé nápady mladých ľudí. Komunitnú nadáciu v Bardejove vnímam z pozície úspešného žiadateľa o 4 granty ako organizáciu, vďaka ktorej je možné nielen získať finančné prostriedky na realizáciu nápadov, ale aj ako organizáciu, ktorá učí mladých ľudí k zodpovednosti, k dobrovoľníctvu, pomáha im realizovať svoje nápady a tvoriť komunitu tam, kde žijú. Program realizujú Mladí ľudia pre mladých ľudí, kde nadácia zastrešuje program administratívne, poskytuje mladým filantropom svoje know-how, poradenstvo a technickú podporu. V rámci programu sú vyškolené mládežnícke týmy pod vedením komunitnej nadácie. Títo mladí ľudia následne spravujú vlastný grantový program Mladí filantropi, určený pre mladých ľudí od 14 do 30 rokov, ktorí majú chuť a nápad, ako zatraktívniť život mladých ľudí v Bardejove, no nemajú na to dostatok financií. Čo sa týka mladých filantropov, pre mňa to bolo hlavne vhodne a efektívne využitý voľný čas popri škole. A takisto sme mali možnosť nazbierať si veľa ďalších skúseností, napríklad priamo v treťom sektore. A prispieť v tom, aby bol Bardejov možno lepší už od tej mládeže a podporovať práve tú najnižšiu cieľovú skupinu.
Komunitná nadácia za 20 rokov svojej existencie sa stala trvalou súčasťou fungovania samosprávy mesta. Myslím v spoločenskej i v kultúrnej oblasti. Veľmi oceňujem kvalitnú spoluprácu medzi orgánmi nadácie a samosprávou mesta Bardejova. Som pevne presvedčený, že má svoje opodstatnenie a miesto vo fungovaní vôbec spoločenského života mesta. Chcem jej pri tejto príležitosti poďakovať a zároveň zaželať, aby takáto dobrá spolupráca, aká bola doteraz, ktorú oceňujem, trvala aj ďalšie desiatky rokov. Nikdy nepochybujte o tom, že skupinka aktívne mysliacich ľudí môže zmeniť svet. V skutočnosti sú jediní, ktorí to kedy dokázali.